ak budem natáčať to videá, autenticky, proste taký, budem taký, aký som. Takže to natočíme tak. Ja vás vítam pri mojom videu a my sa snažíme teraz znovu do toho vrátiť, pretože strašne dlho som nenatáčal. Jednak aj tie podcasty a aj tie videá celkovo na YouTube. Chcel by som sa do toho viacej zažrať. Už by som mal mať na to viacej času a možno aj chuti. Tej moc poslednú dobu nebolo. A veľa ľudí sa pýta skrz tie podcasty, či ešte budú, nebudú a prečo vlastne som ich prestal točiť. Dal som si pauzu, ktorú som extrémne potreboval. V živote sa mi diali zase rôzne veci, ktorým som musel dávať pozornosť a toto sú vlastne tie druhé veci, ktoré museli ísť stranou. Takže s podcastmi nekončím, tie ešte budú, len chce to čas, pretože ak sa mám do toho vrátiť, tak nech je to proste v tope, nech tomu nič nechybí. Takže takto, dnes tréning chrbta, hrudníku, takže to dáme. Ja som sa dneska zdominal, ale chudák nemôže cvičiť so mnou, lebo sa bojí. A pôjdeme na to, no. Nechcem, aby to bolo, neviem, nejak extrémne edukačné video, proste je to pre mňa video, ktoré natáčam po strašne dlhej dobe, takže odjazdíme si tréning a niečo si počas toho tréningu alebo aj po tréningu povieme, takže let's go. Jedem. Do kamery, prečo nejdeš cvičiť so mnou? Proč nejdu cvičit s tebou? No, Protože bych nemohl se věnovat svojí práci. to sú kecika. No ale dobrý tréning sme dali vtedy v Brne, ne? Spolu. To bylo dobré, no. Povedz. Necháme to na čtvrtek. Yes, tak vo štvrtok dáme spolu. Čtvrtek tě zničím. Yes. Ináč ale dobre bomby cítim. No, peptidy. Dobrá pomôcka, fakt. Vieš, že už cítim proste od prvej aktivačnej série, že už mi tam ide tá krv. To nemůžeš říkat peptidy, to je dneska kontroverzní téma tady. No ale ja som vášnivý zberateľ. takže bomby. Že som aj premýšľal, že chcem, že by video bolo autentické, víš, a kámo, ale kebyže to malo byť úplne autentické, tak som, čo, tak tu tancujem, ale neviem zase. Potom napísať do komentárov, že akú formu videí preferujete, alebo čo by ste u mňa chceli vidieť, pretože mňa úplne nebavia tie edukačné videá, strašne informačné a proste mám rád takú voľnosť, ale občas by sme niečo také, že informačné streliť mohli. Jo. Ako prep couch, ja už vlastne úplne nefungujem. Ešte ma občas ako niekto zlomí na to. Ako väčšinou ľudia, ktorých mám rád, tak im proste pomôžem. Ale čo sa týka ako keby prípravy pretekárov, hlavne bikinu u mňa, už teraz posledné 4 roky, tak mám ešte pár ľudí pod sebou a tak by sme ešte aj spolu mohli niečo vymyslieť, niečo edukačné a dať von nejaké informácie, ktoré v sebe mám, pretože už je mi to, ja som si držal také svoje know-how, ktoré viem, že funguje, ale už ho asi môžem dávať pomaličky von, lebo už sa tomu proste nevenujem aj hlavnej zárobkovej činnosti, takže to asi môžeme spáchať. Neviem, uvidím. Takže, ideme teraz 2 pracovné série. Dáme si top set. Ja jazdím na ten vertikál ťažký top set na 8 až 10 opakovaní a potom idem back off 10 až 15, kde trošku znižím váhu a toto mi celý čas ako keby fungovalo, aj funguje, takže to nebudem meniť. A vidíš, ohľadom môjho trénera máme nové informácie, takže dám sériu a povieme si.
Vidíš, to je tá intenzita, kurva. Akože fakt, ja už ani nemôžeš viac pomôcť, lebo cítim, že je úplne finito. Ale furt tam to v sebe mám, vieš, že ešte začať to jednou opačkou, aj keď nemusím. Viem, že to veľa ľudí odsudzuje, že na co, je to zbytočné, ale nejako ti to neoblíži, ak to urobíš. A to je proste môj, jak to povedať, taká moja istota, že som dokončil sériu naozaj proste do selhaní, ale do selhaní v každom rozsahu pohybu, jo. Nerobím ani kontrakciu, ani negatívnu fázu už nezvládnem. Samozrejme ani pozitívnu, čo som nezvládol. A ja mám hotovo. Jak by povedal Paja Grznár, počkaj, Filda, ne? Jak by povedal, tak to musíš vystrihnúť, lebo to ma zhejťa ľudia teraz. Jak by povedal Grznár, správa od Eslána. A zajtra mi chrbát pošle ďakovný e-mail, kam uvidíš. Víš, už chytám Hrončákov humor. Zbývne. Švískej. Švískej kuřátko. Ty vole, cítim to. Neviem, či to môžem, jak vášnivý zberateľ, hovoriť do kamery. Ale... Kamery nekonečné. Ale akože za mňa totálny game changer. Jako SLU. Proste top vec. A injekčný L-karnitín. A teraz nově dávam MODS C. A cítim z toho fakt ako keby, neviem, taký pocit proste, ako keby, že som si dal rýchly inzulín. Viem, že zaujímavý aj to kombo, že mi ako dáva taký ten drive do tréningu, víš, že už nemám chuť, víš. Tak vlastne, ak už všetci viete, ja som to moc verejne ako keby nedával, alebo dával, ale tak trošku nepriamo. Moje nové angažma, nový couch, pod ktorým som, tak vlastne, hele, budem sa kaučovať sám, pretože som si uvedomil, že ale spoluprácu, ktorú som mal doteraz, ale to asi nebudem ani hovoriť proste. Stalo sa, čo sa stalo, proste progres tam bol, ale ja som jednoducho potreboval ísť jednoducho ďalej a potreboval som kauča hlavne kvôli tomu, aby som v závere prepu odľahčil hlavu. Nemusel premýšľať ako keby nad sebou. Jo. Ale hlavne to bolo vždy kvôli tomu, lebo som bol ja sám prep couch a mal som strašne veľa pretekárov, závodníkov a väčšinou sme súťažili ako keby v rovnaké obdobie, takže ja som to už moc nezvládal a preto som tam potreboval niekoho, kto na mňa pozrie a usmerní, ktorý mi povie pravdu proste do očí. Což v tomto športe ako keby vyslovené bolo, jo, že s tým posledným kaučom, s Jarom, z tohto hľadiska som bol spokojný a bolo to fajn. Každopádne teraz už ten prep couching ako keby nerobím a asi je pre mňa lepšie, keď sa odkaučujem sám. Teraz ma čaká ešte navyše 2,5 alebo 3 mesiace objem, ktorý sa budem viesť ja sám, ale mám v podstate veľmi dobré oči pri sebe. Jo, takže týmto pozdravujem MJ-a, ktorý vždy rád na mňa čekne a povieme si do ksichtu, čo je dobré a čo dobré není. A samozrejme Dave, Hrončok, takže trávime spolu trávime spolu dni často, takže vie na mňa pozrieť takisto, vie mi povedať pravdu. Jo, ja sám nejsom debil, takže proste viem sa zhodnotiť, ale v tom závere jasne furt máme nejak skreslený obraz. Ináč sami seba vnímame, takže tie oči tam mám a let's go, takže verím si, že to bude dobré, takže tak.
Prečo ľuďom natočíme, že jaký som jebnutý, fakt, proste v skutočnosti, vieš. Takže, zase 2 pracovné série. A tým, že moja slabina sú záda, hlavne tá hĺbka, a nemám tam toho mesa dosť, čiže ani tam žiadna hĺbka ako keby nemôže byť. Takže 2 pracovné série s tým, že zase teraz pôjdem tú ťažšiu, v úvodzovkách ťažšiu, ale zase rozmedzie tých 8 až 10, s tým, že sa to budem snažiť pridržať v kontrakcii. Neviem, či to úplne vydržím do konca, keď tak mi pomôžeš. A potom vlastne znížime trošku váhu a zase ten back off, to mi vždy sedelo, a potom zmeníme cvik, alternatívu, ale pôjdem stred a vrch. Takže to doplníme, tak si dáme ešte 2 cviky, ale to si vysvetlíme potom. Jo, tých pracovných sérií tam nebude veľa, preto tých cvikov môže mať viac a je to good, takže jedem. Kurva. Pridržaj ho. Asi som zmenil farbu, že? Intenzita. Hosto, tak podľa mňa to ani tak nevyzerá, jak ja to moc cítim. Ale hard, ako dobrý. Takže premýšľam, že čo ešte vám povedať, lebo dlhú dobu sme sa takto nevideli. Ale teraz máme v pláne viacero vecí. Aj s Davom vlastne chceme pravidelne natáčať videá vlastne. Naše také bežné rozhovory. Nielen čo sa týka ako keby tej kulturistiky a toho, ale celkovo života a malo by to vychádzať nejakým spôsobom pravidelne na YouTube. Takže to a hlavne pre mňa je rozbehnúť toto. A nie, že rozbehnúť, ale už sa konečne prinútiť, vydržať. Akože neodbočiť od toho a zase si nedávať proste 5-mesačné pauzy. Ale teraz proste sa to ani nejak inak nedalo, no. Proste som svojím spôsobom musel. A v podstate tie podcasty, akože oni majú obrovskú silu. Viem, aká odozva bola. Viem, akí ľudia mi písali. Viem, čo mi písali, aké správy. Akože to je šialené, že koľkých ľudí sa to ako keby dokáže dotknúť. Jo, a hlavne viem, že to má obrovské benefity aj pre mňa, pretože mám možnosť tvoriť a sa prejaviť v tých podcastoch, kde sa proste s ľuďmi bavím na rovinu. A rovnako prinieslo mi to do života strašne moc. A rovnako podcast s Davom. Jo, to bol, my sme sa tam v tom podcaste ako keby spoznávali. Víš, že tam to celé ako keby vzniklo. Jak tam sme sa napojili, spoznali, tak mňa toto baví. Jo, akože dostávať sa tým ľuďom ako keby úplne pod kožu a baviť sa fakt hlboko, proste úplne o všetkom, jo. Takže verím, že to príde, plány sú nejaké a čoskoro vám dám vedieť. A s tebou, Domino, natočím prvý comebackový podcast. Teším sa. A veľkým nápis proste, aký je život s gejom. A vlastne, či to nie je tá diagnoza, čo máš, kámo? Ne? Jaký je život s gejom mezi gejama? No, a tak je nás dosť teplých teraz. No práve, no. Pozdravujem MJ-a. To je kráľ. Áno, akože, vieš, pri MJ-ovi to je také, že... U nej to poznáš, Jo, hlavne vždy, keď uvidím mňa, tak on je strašne červený. Víš, ja viem presne prečo, ale pozor, to kategória men's physique. Víš, no. to proste hlavne si zober, Filip Gerzner. Proste buzeranti, víš, proste, no. Samej fyzik, Tak buzerant. proste, vieš, akože príde MJ červený ku mne a ja proste už chápem, že prečo.
červené plavky ještě jeho. jo, ale mám ho rád, to vzájsť ho ruku do ohňa, položiť život. Fakt proste vozíci musia držať spolu. Limitless, Bauchem, Flashon, Huňady 10. Si to zapíš niekde. Huňady 10. Počkaj, ty to máš opačne, ne? Huňady 01. OK, ten back off. Pôjdem ako keby plynulejšie, s tým, že tie kontrakcie tam proste budú. Jednoducho to dostanem do toho skvízu, skúsim ako keby z toho skvízu pomaly vychádzať. No nech tam je proste tá intenzita a to napätie celý čas, takže... Ale myslím si, že pôjdem trošku svížnejšie a tu napôjdem úplne do selhaní, takže... Bomby. Víš, ten stroj ma nechce pustiť, proste. Toto je progres. Víš, že ťa ten stroj podrží. Takže... Mám depresiu teraz. Dobre, ideme ďalej. Alternatíva, presne tam. Už poznáte z minulého videa. A ideme na stred medzi lopatkami. Jo, a ten vrchný trapez, moja slabina v tej zadnej póze, mi to tam vždy chýba, takže sa teraz budem sústrediť na to a tam budem tiež potrebovať pomoc. Takže niečo vymyslím. Let's go. No a na Evels určitě plánuješ jít? No, ako jo, na Evels jo, ale je to také, že na to Evels proste nejdem, asi vnútorne nepôjdem s tým, že jo, že chcem vyhrať proste, vieš, ale to je Evels. Jo, že mám tam, budem tam mať svojich ľudí. Vieš, že proste už vidím všetci. Ja som to zažil minulý rok a to bolo proste úplne skvelé. Mne bolo úplne jedno, jak skončím. Vieš, ja som potreboval urobiť nejaký comeback a ukázať sa a vidieť sám seba, že na čo mám, na čo nemám. A už viem, na čo mám, takže teraz do toho šlapem. Ale asi na to víťazstvo a celkovo ako s tým ten mindset toho, že si tam idem pre výsledok, tak to asi nebude úplne Evels. Jo, že proste, neviem, tak to nejako vnútorne mám. Samozrejme, budem chcieť vyhrať aj na Evels, jasne, že hej. Ale asi to pôjdeme trošku takticky na to proste. Jo, európske súťaže nejaké a neviem, na koľko súťaží pôjdem, ale chcel by som, že 2-3 na podzim ako keby dať s tým, že hele, budeme natáčať, budeme robiť vlogy, budeme proste sa snažiť byť čo najviac aktívny v tomto a ja si myslím, že to bude celkom pecka. Že to bude sranda, takže asi takto, no. Ja neviem, podľa teba mám na to vyhrať. Ja si myslím, že jo. Fakt? Jo. Jo. To musí padnout. Víš, no, a vyhrám pro kartu a potom som v prdeli, víš? Ale ne, akože... Ale keď ja nikdy neviem, kedy je to moja posledná sezóna. Víš, vôbec neviem. Možno, že teraz to bude posledný krát a hotovo, ale ja som si povedal potom Evels minulý rok, že možno prvý, možno posledný krát, ale dám do toho úplne všetko, jak profík. Zeším všudy proste, víš? Že aj teraz robím veci, ktoré som predtým v žiadnej príprave nerobil. Dávam nejaké veci, ktoré som nedával a jednoducho skúsim to, jo? Lebo keď nevyhrám, niečo sa nepodarí, tak proste ako v pohode, viem, že som dal do toho všetko a zistil som pravdu. To je celé, za tým si idem, jo? Zistiť pravdu a nežiť potom s nejakými debilnými výčitkami, že som to neskúsil. Takže možno je to moja posledná sezóna, neviem. Ak sa zadarí, tak to nebude. Ak sa nezadarí, tak budem premýšľať trošku ináč potom. Takže tak, let's go for hand.
Dve pracovné. Zase pôjdeme. Tento cvik ako keby zase první pracovní mám, že tých 8 až 10 s tým, že tu chcem ísť vyslovene ako keby s ťažšou váhou, ale nemám to tak, jak na tej hĺbke, že tu chcem ísť s ťažšou váhou, menšie rozmedzie, ale bez toho držania v kontrakcii, jo? Že proste to tam ako keby najebem, víš. Ale potom dám si back off, trošku znížim a s ľahšou váhou sa to snažím ešte udržať, ísť do toho viac technicky, jo. Zase iný stimul, zapojím viac tie pomalšie vlákna, jo, a pomaličky to tam sa s tým hrám proste, jo, že už ako keby poznám svoje telo natoľko, že zhruba viem odhadnúť, že kde mám aký pomer tých vlákien, jo, kde mám viac rýchlych, kde mám viac pomalých, jo, nemôžem nohy cvičiť tak, ja cvičím ramena, alebo hrudník cvičím úplne ináč proste, než záda, jo, že mám to proste inak a toto celé ako keby nevieš to spoznať hneď, to chce proste roky, to sa nemáš ako zistiť, vieš, iba tým tréningom a tým, ako tvoje telo a tvoje svaly reagujú na daný cvik, na daný počet opakovaní, na danú intenzitu, víš, proste je tam toho milión. Takže zatiaľ mi to funguje a uvidíme proste. Mám objem, takže ja teraz ako keby vkladám do toho všetky svoje skúsenosti, všetko to, čo viem a ak by to nefungovalo, tak mám dobré oči pri sebe, ktorí pozrú a ktorí mi povedia svoj názor a už sa s tými informáciami hráme ďalej a valíme, takže bude to dobré. Classic Physique Evels 2026. Alebo nie? Fuj. Víš, takto to cítim proste. Jo, ešte to tam nahádžem, trošku idem za tú hranu a strašne dobre to cítim. Vieš, mám pocit, že zapojím úplne celý ty záda. Vieš, jedna pracovná séria na koniec tréningu, hotovo. Kámo, kebyže si sa mal opísať 3 slovami, vieš, ktoré ťa akože najviac vystihujú. 3 slova, víš? Tak ktoré by to boli? Vášnivý zbierateľ peptidu. U mňa by jedno z toho by bolo, že... Ja neviem, pičo. Asi Pičo. Úplne teraz premýšľam, vieš, že keď človek na mňa pozrie, alebo ľudia, ktorí ma ako keby vyslovene poznajú dlho, tak viem, že veľa z nich by povedali, že úprimnosť. Že to ma definuje, že som veľmi úprimný a zvyšok po sérii. Druhé slovo je naturál. A keby to bol MJ, tak by tretie povedal, že buzík. Áno. No, takže v podstate úprimný naturálny buzík. Som ja.
A teraz som pozeral na ženu. Nemôžeme natáčať, keď pozerám po ženách. Dobrý. Furt som sa ešte nezranil. Už neviem čo viac pre to urobiť. Musíš mít trénink se mnou. Však ty si dneska so mnou chceli cvičiť. A budeš sa vyhovárať na prácu, no jasné. Aj tak to bude nekvalitné, vieš, tak... Pravda. No, je to tak. Zjavne už mi dochádza energia. No vypadáš trošku, chytáš barvičku trošku. A už som celkom... Nevím, no ale však to je presne tá intenzita, víš, že ono to ani nevyzerá v tej sérii, že neviem, jak ideš, pičo, ale ako, keď do toho fakt dáš 100% intenzitu, tak som si unavený, vieš, aj cítim, že som taký malatný už, vieš, že už chcem skončiť. Víš, a furt, keď o tom sa rozprávame, je mi nejak furt viac teplo, brach. No. Je tam aj aura. Je tam taká teplá aura. No, ale napíšte do komentára MJ a MJ Pro 300 a dostanete svou 300 korun na rúžového slona. napríklad. A Dave tiež doma teraz pozerá to video, tak zase v tých svojich trenkách doma úplne nahý. Víš, takto. A Dave je človek, ktorý ma naučil proste jazykové tornádo. Poznáš to? Áno. Jo? No. Tak to nemusím robiť, že? No ale předveď. To už mi je trápne teraz. Ještě jednou, počkej. Ne, už nemôžu. Ještě jednou, dělej. Ne, nemôžu. Já jsem byl zaostřeno. Ja neviem, jak ukončiť video. Konec. Ty vidíš, že ako ja som dlho nenatáčal, takže ja ani dlho som nekončil videáka. Takže ďakujem všetkým, ktorí to pozerali, všetkým svojim fanúšikom a mojej komunite ľudí, ktorí ma majú radi. Ja vás mám rád takisto. A dneska to bolo dobré, že? Yes, bylo. Bolo to dobré s tým, že pôjdeme spolu cvičiť vo štvrtok. Ja Možná v úterý, možná v úterý a štvrtok, no. V úterý a vo štvrtok. Takže v piatok odchádzam do Švajčiarska za Peťom, za mojim kamarátom. Takže škoda, že nejdeš tiež, vidíš, vo Švajčiarsku by sme mohli kámo natočiť dobré bomby. Nevadí, ale čiže to, kedy vyjde toto video? Do konce týdna. Jo? No, čiže napríklad... Takže si to ve štvrtek budeme spolu pozerať. Yes, takže štvrtok dáme kontrolu pátek, a možno štvrtok, piatok to video vyjde vonku, takže ja sa teším. Bolo by fajn, keby ste mi trošku pomohli, jo, do komentáru alebo kľudne do správ mi môžete napísať, že aký typ videí by ste chceli ako keby odo mňa vidieť najviac. Jo, lebo časom pribudnú podcasty, to je jasná vec. Či vás baví toto, čo ste videli práve teraz, alebo viac nejaké edukačné veci, ale ja neviem, tých edukačných videí proste mi príde, že je strašne ránec. Vieš, a ja už tých informácií z každej strany je tak strašne moc, že mne sa ten šport celkovo znechutil kvôli tomu. Ja už proste
nevím, mám rád proste ako, keď môžeme natáčať iba to, co robím. Jo, že mne sa už nechce úplne vysvetľovať ako keby a prečo a odôvodňovať si to, že prečo ja. Každý si to robí, ak chce. Ja už to neriešim, proste to mám úplne uprdele, takže ahoj. Takže takto. No a, ale ak by ste mali nejaký tip, ktorý by ste naozaj chceli, že vyslovene u mňa vidieť, tak mi to napíšte prosím do komentára alebo kľudne do správ. A my sa tým pádom vidíme u ďalšieho videa. Takže nezabudnite odber, like, koment. Algoritmy musia proste frčať. Takže tak a Limitless Biochem Huňady 10. Ďakujem.